Boris Valábik a Marián Gáborík v ďalšej časti populárnej talk show, v ktorej im tentoraz bude spoločnosť robiť známy herec Lukáš Latinák. Čo ty a šport? Bol by si útočník alebo obranca? Ja by som tam nebol. Maximálne by som trhal listy. Neuhnem. Akože natrhnutý sval, to si sa musel doma aj tešiť. Boris a Brambor. V premiére v piatok o 21.55 na Jednotke.